Už 16 rokov patrím môj život Ježišovi Kristovi. Ježiš ma vyslobodil z mojej drogovej závislosti, z ďalších hriechov a dal mi zmysel života. Ja som odozdala svoj život Pánu Ježišovi pred 10 rokmi. Ježiš zomrel za naše hriechy aj za tvoje, vstal z mŕtvych, aby ti daroval nový a večný život. A ak si to ešte nikdy neurobil, tak poď s nami vyznať Ježišovi Kristovi naozaj celým svojim srdcom v tejto krátkej modlitbe to, že mu chceš dať svoj život a že chceš tento večný život, ktorý on pre teba má. Pane Ježišu Kriste, ďakujem ti, že si za mňa zomrel. Ďakujem ti, že si vstal z mŕtvych, aby si mi daroval nový a večný život. Pane Ježišu Kriste, ja sa ti úplne odozdávam. Veď môj život a priveď ma do neba. Amen. Ježiš chce byť svetlom aj tvojho života. On povedal, že kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tmách, ale bude mať svetlo života. Amen. Amen.